Ulmanová by si chcela požiadať teda o to, aby sme jej vyhotovili kópiu z oznámenia, čo nie je problém, aj vyhotovíme na základe písomného požiadania. Akurát toto písomné požiadanie, či to môžeme urobiť my tu na mieste nejakým spôsobom, či máme na to nejaký formulár, ale rozmýšľam viac menej. Hej. Hej. Rozmýšľal som iba, že na záznam o vysvetlení, ale vlastne to bolo inak. No, hej. No, pani je podozrivá z majetkovej ono to je jedno, že či je podozrivá oznamovateľka svedectva, to je jedno. Nič, musí si to napísať sama, hej. No, jasne. Jasne. Dobre, však to môžeme aj to vybaviť, to napíšem. Nie, ona je podozrivá, nie? Áno. Môžeme. Hej, takhle. To som neúdajú musel stáviť. No jasne. Však to je v poriadku, že človek sa potrebuje oboznamovať. Dobre. Dobre, pani, to som to najprv nazval na vysvetlenie, ale treba, aby ste si to napísali rukou, keď si to dávali svoje papier, teraz môžete si to napísať, vám to príjme, ale to je dobre? Takže nebudeme postupovať. Prosím? Nebudeme postupovať celkom v zmysle zákona, že ja mám právo, aby ste vy mi to spísali. Dobre. Takže žiadam. No. Dobre, tak dajte mi pero, papier. Urobíte mi aj fotokopiu potom z toho? Jasne, ja vám to potvrdím od začiatku. Nadýte vám číslo spisu? Buďte taký láskavý. ORP ORP pomočka Áno. P ako Peter. pomočka 283 lomeno BA5 pomočka OPT4 PP4 pomočka 2014. A adresu vašu komu? Adresu? Na meste Hraničného 1/B. A napíšem, aké oddelenie policajného zboru, alebo... Viete čo, napíšte odbor poriadkovej polície. Obvodné oddelenie Petržalka stred. Môžete to konkrétne mne adresovať. Odbor poriadkovej polície. Obvodné oddelenie Petržalka stred. Na meste Hraničného 1/B. 85101 Bratislava. Na meste Hraničiarov je číslo? 1/B.
Takže žiadam vás o vyhotovenie kopie Takže môžem napísať oznamovateľom pánom Michaličkom, áno? Ja môžem napísať, čo si myslím, ale zo dňa, kedy to bolo? Prosím? Zo dňa, kedy podal to oznámenie? Oznámenie podal 5.6. 5.6.2014. Dobre. A to, čo sa mu stalo, a to, kedy ja som tam bola, to bolo 4.6.2014, hej? Veľmi pekne. Takže mu to trvalo 24 hodín. O ktorej hodine tu bol? Povedať to? On tu bol v ranných hodinách. Napíšeme konkrétnu hodinu alebo v ranných hodinách? 8:20. Lebo bude to tam, takže... Dobre. Tuto bolo osobne podať, áno? Lehota je nejaká? Na čo? Na to, kedy mi to poskytnete, to oznámenie o priestupku. Štandardná zmysel zákona. To je? To je zhýneť, ak nie to spracujeme, ako robíš na to, to máš, kde sa povedal. Príjete si preto, alebo pošlám? Veď práve, že chcem sa dohodnúť, lebo je to umožnené aj osobne, aj písomne, tak preto sa chcem dohodnúť, či... Viete čo, ja to asi budem spracovávať. Zajtra síce robím. Aby zbytočne neboli nejaké prieťahy, aby sa to... Ja si všetko. Aj pozajtra robím, akorát nemám službu určenú na to, aby som sa venoval tomuto. Ale mám... Možno mi to niekto môže odostať. Neviem, či je tu nejaké oddelenie. Podateľne, alebo... Viete čo, ja to budem spracovať. A budem sa tomu venovať piatok. A však sa nebudem dotovať nič. Piatok teoreticky, ak nič mi do toho nebehne, tak to spracujem a možno mám tak vedieť, nech to spracujem. Takže v piatok. Alebo vám to môže poslať na moje formálne poštou. Ja sa preto zastavím, pretože to doručovanie je také, že keď príde ten pán poštár a v tom čase som aj so psíkom vonku, on mi to nemôže mi to doručiť, tak potom odíde, potom to uloží na pošte až na nasledujúci deň. Dobre? Môžem vás informovať. Dobre. Takže vy to máte označené ako oznámenie o priestupku? Áno. Aby som vedela, čo žiadam. Žiadam oznámenie o priestupku, áno, kopiu.
Tak budem rada, keď mi to pomôže. Prístupku vedené to spisovou značkou, ktorú som vám nadiktoval, kde vystupujete ako podozrivé vo veci krádeží finančnej hotovosti. A bankomatové karty takisto. Dobre. Dobre, také viete, také láskavé. Môžem sa poprosiť? Nech sa páči. Čítam si. Podáme oznámenie na prístupku. Číslo konania, hore uvedeného. Konanie hore uvedeného, Dobre. Ja vám naučil si. Ja mám z toho pochopil, keď budete taký láskavý a prevzatie. Dobre. Ešte v niečom vám viem okrem tohto pomôcť? No, ešte som sa chcela opýtať, či bolo aj požiadané banku, či ste požiadali banku o tom, či boli realizované nejaké výbery a tak ďalej z tej karty, ktorá mala byť odsúdená. Či bol pokus? Nežiadali ste. Aha, čiže toto ste nevyšetrovali, hej? Vyšetrovali. Tak žiadali alebo nežiadali? My sme to vyšetrovali konkrétne s pánom oznamovateľom, ktorý nám uviedol teda, že nebol urobený. Že nebol? Čiže on si to zistil sám, hej? Času, kým on zablokoval tú kartu, podľa všetkého, že? Myslím, že počkajte. No, áno, mám to aj zapísané. Že do toho času, do toho rána nasledujúceho nebol vykonaný pokus, ale teda ďalej sa tam vesme. Ďalej som chcela vedieť také veci v podstate, buď má on v pracovnej zmluve, alebo majú nejaké zásady v podstate o zodpovednosti za osobné veci na pracovisku. Viete, to je taký inštitút. A ohľadom toho som chcela vedieť, kto zodpovedá na jeho pracovisku za jeho osobné veci, pretože zo zákona vyplýva... Táto otázka je hodne adresovaná na mňa, lebo ja nepoznám jeho zmluvu, nepoznám jeho pracovné podmienky, ani tieto veci, čo sa musíte asi tam informovať. Aha, dobre, ale tým pádom zrejme asi by sme mali zapísať nejaký zápis, vyhotoviť, že toto všetko ja žiadam ako vyšetriť. Aby bolo samozrejme správne objasnenie toho priestupku. Necháte na nás. Dobre, nechám správne. Správne, ale vzhľadom k tomu na moje vzdelanie a vzhľadom na skúsenosti, ktoré sme absolvovali, v podstate tak by som chcela byť nápomocná, chápete? Super, uvítame každú pomoc. To je jedna vec. A druhá vec je tá, že podľa mňa pán Michalička, nie niekto, ale pán Michalička ma uviedol ako podozrivú neoprávnene. Takže ja by som rada tiež podala oznámenie o priestupku. Nie na osobu neznámu, ale na osobu konkrétnu. Tak je to proti spolunažívaniu občianskému a je to vlastne
Priestupky proti občianskeho spolužívaniu, paragraf 49, áno, čiže kto úmyselne, číslo D, odstavec D, kto úmyselne naruší občianske spolunažívanie, dobre, nepravdivým obvinením z priestupku. A kde sa to také niečo nastalo? No, keďže ja som si 100% vedomá, že taký priestupok som nemohla spáchať, áno, to znamená, že považujem toto, či obvinenie, či... Nie, pozor, rozlišujeme pojmy. Výborne. Lebo tam nepadlo obvinenie. Čiže podozrenie. A zákon o priestupkoch nedefinuje, že niekto vás obviní z podozrenia, teda vás uvedie ako podozrivú, hej? Dobre, takže to je len vo výklade všetko, hej? Samozrejme. Dobre. Dobre, ale moje... Uklídená, alebo máme cítim sa samozrejme, cítim sa. Oznámenie nie je problém, hovorím vám, nie je problém, povedať oznámenie, hej, ale viem, že vás niekto uvedie ako podozrivú osobu, tak sa nedopustí priestupku voči občianskému spolunažívaniu. Takže potom budem si mať právo sa domnievať, že toto podozrenie ste aj vy sám sa s ním stotožnili, pretože v tom telefonickom rozhovore ste boli proste zaujatí k tejto veci a k pánu Michaličkovi, takže ja budem musieť ešte nechať preskúmať aj zaujatosť na vás, pretože ste... Jasné, pretože ste uviedli takú závažnú vec, veľmi závažnú vec, keď som vám povedala, že v čase od 15:30 do 16, kedy sa mal tento priestupok stať, podľa oznamovateľa, áno, keď som vám povedala, že ja v tom čase mám alibi a ja som bola na tom úrade v čase od 13 do 14 hodiny, áno, to viem aj zdokumentovať, na to aj svedkovia určite dosvedčia, pretože som tam bola vybavovať aj inú vec, takže, ktorá sa netýka síce tejto veci, ale chcem povedať toľko, že vy ste povedali v tom telefóne vaše stanovisko, že asi sa pán oznamovateľ pomýlil v čase. Takže keď vy, ako orgán, ktorý šetríte tento priestupok, zaujmete stanovisko, ktoré akoby chránilo oznamovateľa a bolo by zasa v rozpore s mojou výpoveďou, tak tam nie je niečo v poriadku a je to v podstate istá zaujatosť. Dobre, všetko je váš názor, jasne. Dobre, takže to je môj názor. Dobre, tak ďalej sa budeme tomu tak venovať, že vy mi doručíte to oznámenie o priestupku. A ešte by som chcela, okrem tohoto oznámenia, z toho spisu by som chcela aj jeho výpoveď. Však to je to oznámenie? Nie, to sú dve veci. On oznámil, dobre. Čiže on vám to prišiel, osobne vám to oznámil a hneď zároveň sa spísal vám zápis s ním a ten zápis v podstate je tu zaprotokolovaný a môžem ho mať. Dobre. Takže vzhľadom k tomu, že legislatíva mi neumožňuje vstúpiť do toho procesu a musím teda čakať, nič iné mi neostáva, tak? Neviem, ako si predstavíte vstúpiť do toho procesu, ale vec objasňovania je na policajtoch, hej, a vy ako teda podozrivá z daného priestupku ste vypovedali, my budeme ďalej objasňovať, máte právo sa informovať, námiadne do spisu, čo vám je umožnené, samozrejme. A vec nejakým spôsobom v zákonnej lehote sa doobjasňuje a na základe výsledku objasnenia sa bude ďalej postupovať. No chcela by som, aby sa predvolal pán oznamovateľ, aby som ja mohla aj jemu položiť otázky v tej veci, lebo myslím, že aj na vašej strane, aj na mojej strane, aj na jeho strane určite je veľký záujem, aby sa to objasnilo. Určite. Takže je to možné, aby som
aby ste ho predvolali, aby sme urobili spoločné stretnutie a ja by som mu položila otázky. Viete čo, minimálne kvôli tým nezhodám, čo sa týka toho času, teda potrebujem sa uistiť, teda, že či to bolo v takom čase, ako on uvádza, alebo to bolo v čase, teda mal to myslieť možno v čase tom, keď ste tam by boli, možno zle uviedol, neviem, to budem objasnať, čiže určite si ho predvolám a budeme spolu rozprávať. No. A ak je to možné, a budete mať teda právo tu byť pri tom, dávať mu otázky, tak nebude problém, určite vám to umožňovať. Dobre, tak očakávam. Dobre? Očakávam takú spoluprácu, aby sa naozaj vyšetrilo. Ide nám o rovnakú vec, evidentne. Prosím? Ide nám evidentne o rovnakú vec. Presne tak. Dobre. Pretože aby niekto niekoho upodozrieval z niečoho, čo nespáchal, tak je to veľmi... Možno, keby sa cítite do jeho kože, tak tiež vám neostane iná možnosť. Neviem. No viete, ešte v živote by som si to nedovolila. Niekoho... Ja vás nepoznám osobne. Rozumiem, chápem. Každý páchateľ si to nedovolí, až kým nie je páchateľ, hej. Vy ste nie páchateľ, vy ste iba podozrivá osoba, ktorá uvedie určité skutočnosti, ktoré evidentne vyvratia jeho tvrdenie, no. Dobre. Do toho času, kým neskončím objasňovanie, bohužiaľ ste pre mňa podozrivá. Hej. Dobre. Nič osobné. Nepoznám vás, nebol som na mieste, tak neviem. Dobre. Takže objasňujeme a keď bude hotové objasňovanie, tak sa budú konať teda ďalšie kroky. A oprávneného, ak bude treba, tak oprávnené orgány potom budú konať rozhodovanie. Dobre. Vám pekne ďakujem zatiaľ.